Zima v Košickom kraji bola tento rok miernejšia. Najviac posypov ciest zaznamenal Košický kraj v decembri. Kým vlani spotreboval Košický kraj 13 400 tón posypového materiálu, túto sezónu to bolo 11 000 tón. Zimná údržba ciest na cestách v kraji stála celkovo 4 milióny 400 000 eur. Posypovým materiálom bolo počas zimy zabezpečovaných 89 000 km ciest. Najčastejšie využívali cestári posypovú soľ. Správa ciest Košického samosprávneho kraja zabezpečuje počas zimnej sezóny údržbu ciest na území kraja v celkovej dĺžke viac ako 2200 km.